nádraží, Kolín a Praha hlavní nádraží, pravidelný odchod 8 hodín 8 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 8, pripravený na odchod. Stanica Púchov, Rýchlik, cesto Milá Senica do smeru Košice. Skúšal som aj púchať po dverách aj čo. Centra, Pohodinka. Nábuhe mám Citroën Saxo. Vysávač. Vysávač. Ešte pôvodne. Regionálny rýchlik 708 zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom, Piešťany, Leopoldov, Trnava, Bratislava Vinohrady a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 9 hodín 2 minúty, príde k nástupišťu 2, koľaj 4 za Rušňom, je radený vozeň prvej triedy číslo 1, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi, so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín, predovšetkým bicyklov číslo 2 a vozne druhej triedy so službou pojazdná úschovňa Batožín, predovšetkým bicyklov číslo 3 až 7. Stanica Púchov, regionálny rýchlik 708 zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 9 hodín 2 minúty, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 4.
zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Dolné Kočkovce, Beluša, Latce, Košeca, Ilava, Dubnica nad Váhom, Trenčianska Teplá, Trenčín Opatová, Trenčín a Trenčín Zlatovce. Pravidelný odchod 9 hodín 42 minút. Príde k nástupišťu 2, koľaj 4. Pripravený na odchod. Medzištátny expres 128 zo smeru Žilina, ktorý pokračuje smer Horní Lideč, Vsetín, Valašské Meziříčí, Hranice na Moravie, Olomouc hlavní nádraží, Zábřeh na Moravie, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Kolín, Praha-Libeň a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odchod 10 hodín 8 minút. Príde k nástupišťu 2, koľaj 8. Za Rušňom je radený vozeň prvej triedy číslo 372, reštauračný vozeň číslo 371, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi, pre cestujúcich s obmedzenou schopnosťou pohybu a so službou pojazdná úschovňa Batožín s povinnou rezerváciou miest pre bicykle číslo 370 a vozne druhej triedy číslo 369 až 367 a 365. The International Express 128 from Žilina, which continues to Horní Lideč, Vsetín, Valašské Meziříčí, Hranice na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Zábřeh na Moravě, Česká Třebová, Pardubice, Kolín, Praha, Libeň, and Praha hlavní nádraží. Scheduled departure at 10:08 a.m. will arrive at platform 2, track 8. First class carriage, number 372. The dining car, number 371. Second class carriage for passengers with children up to 10 years of age and for passengers in wheelchairs and baggage and bicycle transportation service with compulsory bicycle space booking, number 370, and second class carriages, numbers 369 to 367 and 365 are coupled behind the locomotive. Medzištátny expres 121 zo smeru Praha hlavní nádraží, ktorý pokračuje smer Žilina. Pravidelný odchod 10 hodín 7 minút. Prišiel k nástupišťu 1, koľaj 3. Na koľaj 7. Za Rušňom sú radené vozne druhej triedy číslo 9 až 4, vozeň druhej triedy možnosťou prepravy bicyklov číslo 3, vozeň druhej triedy pre cestujúcich s deťmi so zdvíhacou plošinou na prepravu imobilných cestujúcich a so službou pojazdná úschovňa Batožín, predovšetkým bicyklov číslo 2, reštauračný vozeň a vozeň prvej triedy číslo 1. Stanica Púchov. Medzištátny expres 128 zo smeru Žilina,
ktorý pokračuje smer Vsetín, Hranice na Moravie, Olomouc hlavní nádraží, Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Kolín a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odchod 10 hodín 8 minút, prišiel k nástupišťu 2, koľaj 8 vpravo. Upozornenie na meškanie vlaku Rýchlik 602 Čingov, smer Trenčín, Trnava a Bratislava hlavná stanica. Pravidelný odchod 10 hodín 2 minúty, bude meškať asi 10 minút. Ohlásená doba meškania sa môže zmeniť. Za vzniknuté meškanie sa ospravedlňujeme. Stanica Púchov, Rýchlik 603 PSS Lišiak zo smeru Bratislava hlavná stanica, ktorý pokračuje smer Žilina, Poprad Tatry a Košice. Pravidelný odchod 10 hodín 0 minút, prišiel k nástupišťu 1, koľaj 7. Česká Třebová, Pardubice hlavní nádraží, Kolín a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odchod 10 hodín 8 minút, stojí pri nástupišti 2, koľaj 8, pripravený na odchod. Rýchlik 602 Čingov zo smeru Košice, ktorý pokračuje smer Trenčianska Teplá, Trenčín, Nové Mesto nad Váhom.